otázka, kto som, tak to je jedna z najťažších. Ja mám vo svojej knižke mám vzadu vizitku a mám tam všetky možné, asi 50 zamestnaní, ktoré som mohla robiť. Som asi známa ako herečka, ale venujem sa iným veciam. Dá sa za ten čas zažiť strašne veci, aj úplne najkrajšie v živote, a dá sa aj zomrieť, aj všetko možné. A dá sa aj zanechať po sebe niečo. Nedá sa schudnúť. No aj seba, ako som na Číňovskom jazere išla som sa opalovať. A keď som zistila, že nemám si kam položiť to deklo, lebo všade sú špaky, tak som ich začala do jednej prázdnej pivovej fľaše zbierať. Potom som našla ďalšiu pivovú fľašu, tak aj tu som naplnila. Naplnila som ich 3 na rozmedzi asi 20 metrov štvorcových. Skvelý. No, mne sa strašne páči, že lebo to je presne, čo funguje, keď má človek nejaký konkrétny dátum, konkrétny limit, konkrétne informácie. To je presne, keď sa opýtate, že poďme urobiť niečo dobré pre našu komunitu, alebo poďme urobiť nejaký dobrý skutok, je to strašne nekonkrétne. A keď to odrazu je vymedzené, do tohto dňa musíte poslať svoje projekty, do tieto dní sa to udeje, tak odrazu sa vedia ľudia strašne rýchlo zmobilizovať, nastaviť, pripraviť, zorganizovať a veci odrazu idú. Teraz rozmýšľam, že možno to bude popierať všetko, čo som zatiaľ povedala, ale skúsim, že ľudia zabudnú na to, čo ste urobili, zabudnú na to, čo ste povedali, ale nikdy nezabudnú na to, ako sa vedľa vás cítili. A tak sa snažím akože nejak dobro pôsobiť.